Čuduje się, że taki szaleny świat. Kielo ludzi, telo natur. A co się w człowieku narodzi, się nie da ani z baku lubinac. Gazdo, kielo ma ceroki. To już z mi kryżik budzę dowerszować. Jej, bo wie jak muderec. Pridu krive świadkowe, krive proroci, buduce uči sprawiedliwości. Oko ci wikolju, kiedy mnie budzesz chce zuberić. Na slove i musisz usnuć, popatrisz na skuteczność. Tak jak przed tym się jednemu świcilo za świczku, a drugiemu z paličku, i teraz. Gazdo, powiedz mi, kiedy wam było w živoce najčeši a kiedy najkrajší? Ta najčeši było, keď się prešvečovalo do Jerde. Bo pater chlope, tam na draže máš svoj motor. Co se stalo? No, ta češke tišice. No, naraz dachto, pridze a povi, ten tvoj motor už nie tvoj motor. No a najkrajší? Joj, tato. Zavisí od mladosti, jakú človek mal mladosť. A však víte ho veľo pamätáce. Pamätám, pamätám. Išli furmani od Prešova a vidza na Mihaľanskej húre vyvracená fúra s drevom. Priskočili a dzvihajú a povýšejšie ozve hlas. Boha vám! Idze se od tej fury! Tak motrova, ja ju na rokom vyvracil. No to čo? Ta bo i on mne vyvracil. Ta vy kresťani? No a, ozdaj pohani. Gazdo, i na spoved se chozeli. Ta nechozel. I na sobašnej spovedzi som bol chlope. Duchovný oce če me pýtal. A hrychošmilnosti zo svoju nastávajúcu manželku šiše nedopuščel. A vy, vy gazdo? Joj, oče duchovdy, ta co to še oni pýtajú? Tak keď oni sebe kupujú kalap, ta len tak na spamec. Ani by ho nevyprobovali, len až jak by išli do kostela či na navštívu. No a co keby še im nezmestil na hlavu, abo by im spad na ucha, že by ani na oči nevideli, ja? Jaj, dobrý se vy beťar dzedu gazdo boli a nabiť se taký ostali. Da kedy život bol mocno poplecený. Bolo veľo džadoch i džadovkoch. Ešte v celkom mladých baboch, co jej džadovali, i s parobkami še za penieži ľubili. Co, za penieži? Zaistce. Už vtedy? Zaistce i preti. Ty, no ale prečik, za penieži? Malo kedy zadarmo. Bolo veľo široto. Ta s takýma džadovkami chodzeli, jak i jeden parobčak s kľuknami. Mal 26 roky a býval z jednu mladú džadovku v kľuknave v pastírni z ňou býval. On vše ostal vonka a ona v chyži pýtala i pre to tú ubohú širotu, co pred zverami stojí. Ubohá širota a chlop jak dúb, ta nie? No, ale to zamestnania nebolo žiadného. A keď človek nemal kus dajakej svojej roľky, ej, tá to bola bida. A ste sa ho neopýtali, čo už je z ňu neožení? To, že ona nechce, bo má na každý palec ešte krajší. Aj tu, v susednom valale, v obecnej pastírni bývala jedna stará baba. S pánom Herckom še prespala. Volali ju mladá dzivka. Starú babu mladá dzivka. No táto za to, že keď po troch dňoch večerného tancovania dzivky už nebirovali, to vtedy ešte na boso tancovali. Tá parobci sebe pošli do pastírny po mladú dzivku. Joj, a to tá tancovala jak Perun. Do rana ich všetkých vytancovala. Hej, vera, vera. Jak varím, to celý život bol bars poplecený. A džadové boli i veľké panové, hej, tato oni boli šveta skúšené, ľudzom rozpraviali, co nového, bo to novinok nebolo, jak dneška. Čekajte, čekajte, ta veľký pan a džad? Gazdo, nepliece na hlušku. Ta napríklad taký Lajoš Berzevici. Celý majetek prekartoval a potom chodil po džadovaniu. Vera hej. A keď mu dachto dal len grajca, tam mu ho rúcel do hlavy so slovami.
Tá ty len grajcar dávaš veľkomožnému pánovi. Pasiu mal furt len v kurníku nocovac. Abo v priklece pod rebrinu dze kuriši dali. Celý bol skurinčený. No ale pán veľkomožný. Aj. Taký bol takedy život. Nebolo treba v televízii šalené filmy ukazovať. To na každým kroku v živote bolo plno šalenoty. Gazdo, a oni sebe myšľa, že neška net všadzi šalenoty. Hej, bože, jak to na tým švece. Nikto še nepýta a je tu. Šito ty človeče a nemôžeš za to, jaký ši, jakú skúru nosíš. Vláčiš svoju podobu, vláčiš... A preči, kto je tvoja podoba? Bo sám by si še takým nikda nebol učinil. Gazdo. Preči goni, barz veľký mudarec. Nejednak še rodzíme, nejednak žijeme. A nejednak umírame. A do zaistani na druhým švece nejednak ostatkovať budeme. Vašim i každému jednému, že kravaše, prepitujem, celý a Richter se volí. Podľa každoročného tutejšieho našeho zvyku, ale i dolinárskeho obyčaju, budu se volit veľké panové. A to veľkomožný pan náš Richter a všetky jemu podradzené panové výborníkové i panové sudcové, sanitárci, jagrové i ostatné počlivé funkcionáre. Tu zhromaždená pospolitá družina proší a žáda svojeho starého Richtera, najše teľo nestará, najzačne to té voľby, že by sme nemuseli ucekať z Dobrezovici po notára. A same perše dobre ľudze, nej po vašim budze. Ta starý rok už starý, ta i my už staré, treba voliť z nových. Ale teraz cicho idzeše voliť hlava pospolitej obci, Richter, to jest perši parobe. Dobre, ale frišno, hej. Urodzená čeľac, keho sebe zvoliš? Ta nie budze Jožo Kačmar. Jožo, ta budzeš Richter, ta co? No ta lepšieho už nemáce. Cio! Žandáre, nadereš s ním pre potvrdzenie funkcie. Ahoj!
Budeš richtár? Ne! Hej, hej! Budeš richtár? Jaj, hej! Budeš! Hej, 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 hej! Cicho! Treba ešte zvoliť peršu dzivku. Ženu pre pána urodzeného richtára. A vec, keho sebe zvolíš? No, tá nej budze Johana Katrenina. To ja! Jo! Jo! Žandare, nadereš z ňu pre potvrdzenie funkcie. Budzeš či nebudzeš, richtárová žena? Budze! No máš pečátku remeňom pozad! Budze, budze! Budze, tak si dám ešte jednu! Budze, budze, budze! Bo tu už nový richtár prebíra moc. Nový poradek to musí byť. Nie jak za Jania Kiktavého, čo furlím kúry macal a divčata poštipoval. V karčme pil a o svoj počestný horače nestaral. Trim písk, ty želený. To má moc ten breše. Šandare, poviazač a do areštu. Do chlíva s ním. Nech se tam od živy treše. Už som ticho, už som ticho. No ta tak. No a teraz, že by nová spravodlivosť medzi nami panovala, na sebe vyvolíme nového sudcu i fiškaľa. Bo toto doterajšie len s tým, a čo krajšie a bohatšie vám dubili a ja chudobného všelem odsudzili. Novú spravodlivosť musíme vyvoliť z chudobného rodu. A to tu musí panovať! Tak je, tak je! Takže, tá sudca najbudze Jožo Kraček. A fiškaľ, co ja znam... A fiškaľ, Miža Ptáček. Ticho, ticho! Tá takých nám treba. Dočekáme še pravdy i chleba. Šandare, potvrdiť im funkcie. Nadereš s nima. Žandare, to v našej krajine nešme byť, že by jedného byli a druhý še šmial. Každému osobitne a poradne, keď odsudza, že by znali, jak to dobre padne. Poniac každý osobitne. A jaký dlhý. Každý dostane podľa zasluhy. Aha!
nikti! Ta co, máš je volnic druhý? Nie, budze ten, bo teho nikto neoklame, keď zna sám tak dobre klamac. Viem im dobre s remeňom poprikladac. Budzeš sudca? Tam budem. Budzeš fiskál? Budzeš sudca? Budzeš fiskál? Budzeš sudca? Budzeš fiskál? Ja, ja, gut. 21, 22, gnudige Herr. Schreiben rechne, a pod punktum, fertig. No, a teraz zvolíme pre nich ženy. Sparujeme ich. Pani sudcová, nej budze Franska Džubaková. A Fiška Ríšová, Perčas Bujné. Nadereš s nima? Nadereš. Pozme! Šaleni, šaleni. Veľová žena a urodzená Čelec pospolita dolinská, skorej, niž sebe ostatných, barz potrebných predstaviteľoch vyvolíme, že by sme hladom nepomreli. Tu máme, aha, našich dvoch jagroch, jedného na koňu. Co nám pôjdu dajakú dživirinu pod les zastreliť a hordár s mechom ju prinieše. No a takoj i jedného psa a jednu sučku pre nich. Šandare, lancušky na nich! Ty teraz na mňa už len brechať môžeš. No vidíš, tak sa mi to páči. A naži. A po štyroch. Tak. Oj. Oj. Podľa našeho starého obyčaja na rozkaz našeho Richtára Jagre rušajce dáco zaštrelic do Chotára. Že by se tam dáco šešlivo podhromili a do společnosti na hosinu donešli. Ale prišne a ukázať príklad. Jedna noha tu a druhá nazad. Pri tej roboce na jednom mace pamätať. I štriľať, i kradnúť z možece, jemšie ulapiť, než mice dáť. Koniec, vodka, vyčvičník a že už vás nič. Rozkaz, pán Richtár. No, a že by sme mali spojenie s celým svetom, vyvolíme sebe teraz i jednu telefonistku! Ja. No. Nedobre. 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 Ja! Dobre. A my dáme ju hneď za našeho bubňára, bo mu tam toho roku žena umarla. Juj, ty moja zlaté dečko. Na co, budzeš bubňárová žena, ha? Budzem. Tak tu máš. Budzeš bubňárová žena. Budzem, no to čo mi nie? A tu máš polici i polohe. A budzeš znať skrútiť skorbečku na telefóne. Juj.
Zombiniem! No, a teraz ešte doktora nám treba. To musí byť taký doktor, co i na ľudzi, i na zvieratá, i prepitujem na baby. Takého sebe zvolíme, že keď takému sa dáco stane, a že by neumrel bez bolesti, tam mu doktora dáme. Tá doktor nebudze čopňáku v ďuri. No. Tá bo on zna v príkoch myškovať. No, jeho žena nebudze to tá Marča Stolárová. Tá! Ona zna choroby začitová. Budeš doktor, a? Joj, budem, tak, tu máš! Joj, budem! Budeš, tak tu máš druhú! Tak, dostaneš i prečo! A ľem toho bolestného porádne mu na derešu. A nešanovať, že by znal co to, keď budze ľudzi operovať, hejže. No a teraz jeho žene naric mlasci, vymastiť jej kosti. Budze žena doktora? Tane? Doktorova, hej! Tá dostaneš takú po zadnici, že se tvoj doktor zliekne! Tak ty budeš doktorova žena! Buzer! Ale ešte ja ti nedám! Tu máš, keď si... Šandáre, ľem, že by ste neprišli o funkciu, jak vidím, vy v babským cele našli ste pasiu. Si, Mariu! No, a kto še prepitujem po švinsky z breše, a že by potom nešiel do pekla a mohol še vyspovedať, ta sebe zvolíme i plebana. A hneď i gazdyňu ku nemu. Joj, talem takú, takého dajakého treba vybrať. Ej, co ty ukáš? Co v kostele ministroval, že by cholem dáku spola cínsky znal. Na co kúkaš, tebe, tebe vyberajme. Tebe. A vystrihnice mu z vlasoch kolesko, bo to ešte jem kaplán. O, ej. Ale duchovnej osobe jakše patrí, treba uctivosť dať jeden a každý pánu prevelebnému roko pobožkať. Pán prevelebný gazdyňu nej sebe vyberú sami, a nej je pán Boh pri tým s vami. No, a keď už máme i doktora, i duchovnú osobu, tá ešte nám treba sanitércoch. To jest šmertkároch, co budú ranených vynošiť, spitých do domu privodiť, peršu pomoc dávať. No, a že by boli pri vareniu pece vyčistené a kominy v poradku, vyvolíme sebe kominára na ostatku. Že by še nekurilo. Sánce, pece nelepí mi. Ticho. Správa
telefonu. Háňa spod breha chce znať, či tu nid jej Jusko chce poraži. Co? Bože, keď nid, ta je zaš pri svojej frajírke Verone. A ona že jej papuľu rozbije i oči z vracu vodu vypári. Za tu ho vera nid. Ta týlem jej šumne háňo tej Verone papuľu rozbi i oči z vracu vodu vypáj. Ticho, ticho, ticho! Zoška nedobré. Nie, čo stalo? Nedobré. Á, Mario. Valaský Richtar telefonuje, že u Ondu Čeborského. Kto? Praše skapalo. A u kocurani dva kúry. Joj, co? Hala. Nečuť nič. Co? Nič. Ozdaj, lem to te našo jak rove nezabludzili. Šandare, hef! Rozkaz, pán Richtar. Prešetrite, co se stalo. Co, co? Nepáči se vám, co jsme zastrelili? Joj, však to ještě žije. Však sme nemali dosť brokov do čista zabiť. Však to nedzik, to nedziva švíňa, to gazdovské praše. Sú menio mojo poľovnícke žecik, prisamcik. Hej, a také bile, hej. Umili sme ho. Nie cigaň, jager, bo pôjdeš nás paviť. A toto tu... To co za vtáčky? A to nie vtáčky. To jarabečky. Zastrelili sme ich pod lesom, jak litali medzi kráčky. To ešte vyšetri. Šandare nás paviť s nima. Ku plebanovi. Ne s nima, s nima. Co? Aha, hyďaša plava by vás pobila. Anciaša vám praše ste mi ukradli. Mojo kurky, mojo kurky z kurníka. Pán gazda, pani gazdyňa, vyšeč v iratoch, nešmice rušic. Ja, sudca zvolený od statečných čeletníkoch, prebíram teraz celý spor do svojich rukov. Můj fiškal ber papír pírko do rukoch. Šandare! Vám, pan gazda, jim, pani gazdyňa, jak i všetkým urodzeným občanom, je bardzo dobre známo, že podľa obyčaja v našej obci pred Novým rokom jeden i každý gazda, i jedna každá gazdyňa má pozor dávať, kde je jej domáca čvirina. Bo keď pozor nedá a čelec v kudzelnej voľby stroji, tam môže o chudobu prísť raz, dva. Ale teraz barz češka vina i príčina na našich jagroch stojí. Ich povinnosť bola kradnúť tak, že by ich nikto nečul. Pýtam še vás, pane gazdo. Jak ste prišli na to, že vám praše skapalo, a? Môj fiškal, píš. No, rebrina spadla, vratka na chlívku zaškripeli. Pani gazdyňa, a vám jak kúry skapali?
kurniku cožka buchlo. Kuriše splašili i na rati kričeli. Juj, jaka me zrosla pet! Pan Viškalj, vyrahujte pokutu. Panovi gazdovi i pani gazdini žal za to, že sebe žvirinu domacu ne vartovali, ked vartovac mali. Ancik, cvancik, drejcik. Pani gazdinja zaplaci 15, a pan gazda 20 grajcare. A našich jagroch odsudzujem tak, že by im kominiar písky začarnil, že by ich mali také čarné, jak duše, keď prišahali, že praše v lese našli. A za to, že barz neopatérne kradli, pušky im odberú šandáre a stanú še z nich hordáre. Vežmu mechy na pleca a všetko, co kradzené od nešu, dze, co patrí. Tak. Premilené jagre, co ich baba v kurníku pri kuroch nájde. Gazdyňo, dajte sebe ku každej kure šandára. Málo majú, ani o to nedbajú. Gazda v chyži šedzi a jagrove mu na dvore gazdujú. Po chlívkoch sebe špacírujú. Jaň, biceše. Fuj, haňba, stýl. Bars šumne, ste še ukázali, až ukázali vy. Ticho, ticho. Družina pospolita, čelec urodzená. Jak vidíte, obyčaj dobrú máme. Prehrať na nej neprehráme. Od mesa še dneška utreme, ale palenečky sebe vypijeme. Fiškaľ, tu máš z našej pokladnici na 3 litre šarkanici. Ale jedna noha v chyži a druhá na ulici. A keď prinešeš slabú, dostaneš po ríci. Duškom hec tej slamy, kominiar, všetkým náročným, nedočekaným a lahvatým ich paskudné písky začarni. Na bok s nima! Kto chce nedovolenie, dovolenie še mu neujde. A teraz zhašiť z lampu. A teraz pri zdravým rozume, niž tu nit palenky, dovolujem še všetkým tu pritomným vyvoleným parom na tej spanilej posteli poľúbiť. Ale každý len zo svoju pravovernú, žiadne cudzoložstvo! Ešte ja, nie, toto one.
takú rovnú som ju mala, a teraz kolene zlomená. Marinko, pomôž. Tak. Čamba mi do ryci uderela. Nevykrúcaj mi to tú ruku, ty žaleniaku. Nos mi dopučili. Ľudze, ľudze, ratuj se. Však hrbového Verona zadušená. Doktor Šmetkari, kde se? Joj, pomoc. Sodom, Gomora. Joj, aha, paleho, ministrant, i tebe še zapáhlo. Urodzená družina pospolita, daku štičko cichosci, že by som mohol podzekovať v kratkosti. Dzekujem ci, družino, dzekujem za šické duvernosti, ktoré si nám šickým tu novým zvoleným preukázala zo srdečnosti. Dekujem i starým predstaveným, že so starým rokom z pokoru zložili svoje staré kosti. Joj, šumne dohváraš, náš nový richtárku, šumne. Tak me tvoje slova zujali, že še mi až slzy udali. Dobre sme sebe zvolili. No. Najci pán Búh Jošku zdravie dali. A volám Boha z vysokosti, že by nám dožičil dožiť še o rok zaž takých voľboch a veselosoch do sitosti. A teraz ešte pri zdravej rozumnosti upomínam všetkých nových zvolených na ich veľké povinnosti, že by na nový rok bubňar hudákoch zaobstaral, mešar s kuchárom fajného mesa a kačmar fajnej palenky rucacej, nahratej pre každého keľošemu zachcej. Palenky, palenky, pán Richter, ale pohárik rozpúčiš, bo má senky. Hej, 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 ale same perše manželky. Same perše pijú všetké sparované. Čekac, čekac, čekac. Každá od toho svojeho dostane do pohárika cukerlík. Parobci, nezapomínať na svojo povinnosti. No, tá na zdravé. Bubňár, teraz bubňár, buben na klinec. Hudáci, hušle dolu z klinca
a bando, hraj, družino, pospolita, dolinska, zabavjaj się, tancuj, wykrucaj, lem našej gazdyni, stary pec, nie zrucaj. Zbujnické, svaté prikazanie. Naučím, ke treba. Treba. Ber, skadzi môžeš, co môžeš, jak môžeš, keľo môžeš, kedy môžeš. Bolen, ktože sám žehná, dama. Staré ľudze hovoreli, že vtedy ešte dobre, niž zbujníci po húroch. Bo jak budú po úradoch a ešte vyššej, táto už bude koneč veta. Aj, veľa tak. Myša, ryšani, všetaké boli. Nesmírna pobožnosť, nesmírna lakomosť. To netreba spomínať súdy pre medzerole, alebo zvady pre ploty kúry huši. Stačí, keď še spomne, že Šarišan, keď zdaco našol na draže abo i indzej, tá choď by muž kapuľar z karku, jak zvon vyšel, nepriznal še, nevracel. Aj, tá švet, púlny zbojníkoch, zlodejoch, bytankoch, čovar gošoch rozkradnutých. Ty, človeče, to keď ráno pokúkneš do dvíradla, tá uvidíš peršeho. Na Hariškoch boli dakedy dvojo strašné zbujníci. Čo, tam nebudeš utoriť. Ta jeden, Lukáčko. A druhý? Ta druhého zochavím tebe. Miterko, tak to druhý mohol byť. Každý še ich bal, len Hariščanine. A znáte čomu? Bo oni doma nekradli. Lukáčko. Miterko. Ejojojoj, od maľučka sme kradli, od maľučka. No? My sme aj v žime dakedy vytrimali pod lisom, abo v šnehu ležiť, a sme še neprechádzali. No, svatá pravda. Kradzenie sme poroznošeli po svojich pajtašoch. Abo v leše skryli. Do barlocha. Žandáre sebe s nami neznali rady. Dze sme še len ukázali ľudze, s rukami spinali, božekali. A jak božekali? Boužím, abo praše, abo celé sklíva, abo holem nový harček s plota jim ščajs. Raz šandare, bo ľudze ich tam poslali, u Miterka po dvore hledali a po chryptoch, po hlavoch nám obidvom stúpali. A znáce čomu? Bo sme boli zarité v hnoju. Joj, no ale potom še nám Harišane šmiali. Oj, znáte što nové? Šandare už majú Lukáčka i Miterka. A jak še to stalo? Ta tak, že ich švíňa zhnýja virila. Miterko raz na jedným dvore ovcu zarezal, olúpil, meso vžal do mecha a pošol. Domáce to pobačili a šandare mu hneď v petoch. Jo, a teraz co? No ozdaj še nezlekne mne. Aj, svatú pravdu, Tori, svatú pravdu. On meso doma chytro skryl do tragarovej kolisky ku malému dzecatku. Dzecatko i meso zakryl z perinku. Žena z jednu ruku na pecu myšala za prašku a z druhú kolisku za porvazek pocahovala. A špívala. Hombu, hombu, hombulečku, zavri očka, my synačku. Vy, žandare, sticha buďte, malenkoho nezobuďte. Ej, a žandare co, šukali, hledali a nič, ne? Aha, všetko zvracali. A ničeho nenašli. Ja vera, nit nad zbojnickú viru. Ta vera, nit. Ty človeče, zo sebe ruky po lokce obrobíš a neštúriš ich do cudzeho, nebudeš mať ničeho. Bo co se pán Búh žehna, to nikda nebudeš požehnaný, keďže sám nepožehnaš. Pred zbujníkom še neochraniš. Bo keď chce, tá i spod hlavici ukradne. Ha, nič nezrobíš. Tá na Hariško boli taký jeden, co ho len vajčuchárským zbujníkom volali. Ja, to znám. Štefko, Zajdar. No, a ten vajca krát z kurníkov, zo stajňov, z nízdoch, a keďže dalo i z košíkov, z komoroch, hovoril, že on nemá rých, bo keď kradne, tá vše špíva. No a keby ľudze chceli, tá by ho ulapili. No ale ľudze len sluchali, jak špíva. No, tak on špíval. Keď som vajca krát, rúže naše celila, hudačka še zlosila,
Bodaj tebe vančuha ruchoros ulapila. Handračka še zlosila, šak ja musím stac. Na tebe zbujnik pozor dac. Či ty ideš, či ne ideš, z košíka vajca vrac. Vajca krad do kapeľucha a kapeľuch s vajcami sebe vše položil na hlavu. Ten jeho kapeľuch bol celý žolty od vajcov, potom vše še dakému mu podarilo po ním čapnúť. A s vajcami on takoj ucekal do žida moša, ale mošo ho dáňa. Joj, ale len na oko, tajne naň ho čburknul a vajčuchar prešol pre zadne dvere. A keď je ho žid opýtal... Števku, tá skazí máš vajca. Števko, na to. Ta stanac skadzi i ty? Ta skadzi. Ta zrici. Janko Kuľbaga z Hariško hovaril, že on ešte so starým Andrijom kraví pas. A ten Andrija rozprávial, jak dovedna s Gajdošom, starým Gorcom a s jedným bačom zo zdravec chodili po zbuju. Znám. No tá hútorka znaža dnes každú reči. Spaliarni z Plavča vožili kradzenú palenku a zakopali ju v Putnove. Jak už zdraji schodzili do poľa, tá koňom chytro poukrúcali kopita do rentoch, že by še nedalo spoznať, s ktorým smerom vúz išol po draže. To oni vybité buli, jak husárske kone. I kone kradli, i ovce. A tako ich hnali na Jurmak do Prešova. Oni raz dva kradzené popredali Botúňo. A potom... Všetké karčmy boli ich, tak. Keďže jeden z nich v staršom veku pri spovedzi priznal, že on panu Herckovi ukradl cele, pán plebantovi zradzel a poslal Hercka po cele. Potom, že mu chlapi šmiali. Pravdu mali. No tá nie, tá jak? Však to sebe človek musí vybrať. Abo celiata kradnúc, abo na spovedz chodzic. Jedno i druhé, že robiť nedá. Dávaš je na známosť urodzeným láskom vašim jednemu každému. Ženové voľby by dobre pošli, zvolili sme sebe hlavu spoločnosti i ostatných výborníkoch, veselých vymýšelníkoch. Na včerajším dňu Derešovým še preukázali, bo do popuku sme še našmiali. Dneška na Silvestra v ostatním dňu roka še u starého parobka nového Richtára zejze družina, ale pozor, ľem chlapská. Do jeden chlop, slovom stiši cené výbornici, treba še nám múdro poradiť v mocno vážnej veci. Koniec, bodka, vyčvirčník. A tak, rušaj, hýbaj ve spolek družino naša, bo vera, pražnúčka pražná je kasa naša. A co ja tu perši? Zde sudca, to tam ja, fiškaľ. A ja zaš, kniez švecený. O, každá duša nej Bože meno chváli. Jak vidím, sme tu same doktore. I vysoké honore. Keď vy, panové, s honorom vysoké, ta ja, kominiar, s kominom najvyšší, prišiel som za svoju štetku, keby bolo treba komín povymetať i zo zadku, i z predku. Dobre. Známe, že komíňare usilovné i zdohadlivé ľudze. Kus som šiel meškal, pripitujem, panové. Hlave na gvere som čistil, aj patroni som mal ardzave. Bol som kúpiť nové. Ja. Da jak bročko bolo malo, to som sa musel železka naštíkať. Tu som pes! K nohe! Fuj. Budeš si ho, přísko. Nezabíjaj telo, však še nič nezačalo. Jakoška dlho nám tríme toto schodzenie. Jak vidím, i v tým bude treba porobiť sporadky, bus spasenie. Ja, pán sudca, ja len na poradným vechtu čekam, ale hoca i na dva. Že by si do nich pomes celo, co Búh už čedrí, co Búh dá. Tu máš hordar, ten väčší mech bude na pečivo a ten menší na mešivo. No a košíky na vajca dze, ha? V kuchni pri pecu. Pše, rušaj po nich. Hýbaj, ucekaj, pše.
Veljova žena tu pritomna urodzena čeljec dolinska valalska. Nie privodce me do pokušenja! Pán Richter, rozdaj da co treba. Toha ptaku stac! A pozor dac! Jeden a každý budze na svoju povinnost dbac. Fiškalik, pre tebe budze dosť da steli mišek na penieži. Joj, však aj do kešeni dám a drobné dáme panu prevelebnému do šveceničky. Pán Richter, pripravené sme zrobiť, co treba. Máme takého do hareštu zavrec, povedza. Za tebe samého peršeho. Som nič nezrobil zlého. Za kalapom nímaš pirka želeného. A dze bym ho dal, keď kalap mi ktoška vžal? Poštrofať vás treba moresu naučiť, inakši vám beda. Šandáre, gvere na pleca povýšac a rušac do roboty. Tak, bubňar, nedrímaj. Slucha. Ale do valala drahu otvíraj. Perši, von! Hlavy hore trince, bruchy sebe skrice. Nejdeš je huby zbírat z poleše. Trima čor a dovalala, ideš je! A ja vám vinčujem na tote svaté sviatky, že by se vám rozili všelijaké statky. Kurečky čupkaté, kravičky roškaté, maslo jak ta hlava, žolte jak pupava. Pochvalený pan Ježiš Kristus do vašeho doma. Na veky. Na veky. Tak keď už nám tak šumne žičíce, takže by vás Bůh vyslyšel. Aj za naše dáry neohernice. Tak. A ešte vajíčka. Vajíčka čerstvé. Děkujeme, děkujeme bars krásně, že jste ani vy s námi neohrdli a podle svojej možnosti nás obdarili. Buď se zdravé, dlouho žijce, na rok zaš přijdeme neumrice a pán Bůh zaplat. A druhý raz ešte vecej naklad. A stonásobne vám vynáhrad. Tak, děkujeme ešte raz. Ešte raz. A na rok príce zaš. A ja vám vinčujem, že na vašim pecu koláče čujem. Ešte by som vám i lepší vinčoval, keby som z nich koštoval. Koštujce, pán Richter, koštujce. Však to dobrota pre dobrota, mekota pre mekota. Á, dobre, len dajú. Tak. Děkujeme vám, ľudze predobré, a jakže u nás hvarí, nech vás pán Boh i za nás na rok z úrodu bohato obdarí. Však hej, hej,
bo to všetko z Božej moci. Liem, že by se zrodilo veľa pšenici. Ta bude i koláčoch, i kuchnoch, i žltého masla na polici, ta i dobré, zdravé i červené líci. Dajže, dobrý, pane Bože, dajže. Bum, bum, bum. Že by bol porádek a na staré obyčaje, že by sme nezapomli, prikazuješ je vám, ejši Neška, v silvestrovskej noci toto všetko do peršeho parobka, to značí do Richtarovej chyži očikovac, bo na Richtara ešte patrí, že by chudobu do jutra povartoval. Tak, a dzirka v noše, bodka, čarka, vyčvirčník, skončilo še. Bum! My si pomôžeme. Tak, tak, povartuješ. Hej! A palenku kto nakúpi? A ten, co še ozval. Ja? Ty, piškaľu, ty, bože si patrí. A pomôže si pán prevelebný. Idem, co pokúpime, do Richtarovej chyži poznošíme. Bum, bum, bum! Oznámuje še všetkým láskom vašim, že každý najrobí len to, co prikazano má, bo jutre nás nový rok čeká. Dneška už bolo toho dosť. Oči zavrieť, spúšiť z nos a pospať sladko, bo do rana už krátko. A kto má pipku, nej sebe zakúri. Kemu sopec z nosa vyskočil, nej ho tam zaž na zaštúri, že by sme boli zdravé jak ryby a že by sme še trimali do húry. Koniec, bodka, vyčvirčník, ziravnoše, skončiloše. Bum! Chlopi, ta dneška by tu mali hrať hudáci. Keď a pán Búh zdravé, da i my sebe kosci rozrušáme. Oh,
Цото, хлопці, паробці, окарана парада, хлоп до хлопа, а гайче в гарсці. А ти приймаш, а гушля дземаш. Уйку, залога, та не знаце, ви гудаков нігда не єднали. Ей, та ви тут днешка танцовац прийшли. Гоп, гоп, гоп. Не лін танцовац, але й указаць, як то з вас вояці буду. Ей, та чи то днешка да яке вояці? Право глядь, лево глядь, походим в ход. Та чи то да яке повели? Та то да кеди повели булі? То да кеди булі повели братом, як лайтан завелил рекс лінц Гальт ахт гер ой! Маширен цук, цук, гальт! Та то аж удох церпло, ноги лем так стріляли. А як нас учили, як ще вола наш пан чи цар, а я засалітировал. Herr Führer, unser Kaiser heißt König Allegherste. Herr Kriegherr, seine Majestät, Franz Josef der Erste. A jak się wola nasz regiment? Unser Regiment heißt Kaiser und König Infanterieregiment, Freiherr von Krain, Nummer 67. To ta jak 67 regiment. Regiment do boja najostrejší. To v ním služili liptáci, spíšáci a my, šarišani. Špiritusare nás volali. Nám jen špiritusu do feldfľaškov naliali a nebolo frontu, že by sme ho nebuli prebili. Hej, a jak išel generál, a ja stal na vache post, to jak straš, a jak som zavelil, wer heraus, herr general, ich melde gehorsam unsere Station z wache, besteht aus einen Unteroffizier, einen Spielmann und 9 Männer. Bitte sehr, Befehle. А пан генераль ми так, ага, поляпкали по плецу. О, гуд, гуд, прима. Унд вайс хайзе ду? Их хайзе Томашовего Кубипалка, онтка Францка, Йоцка, Мижо, от квашней води, с позаярку, с кривих ямох. А такой ми ту металь, металь на мою, перший металь златый. Про меритис, про либертатис, про патрия. А то цо ви знаце, цо то днеш, а не подай води. Ну, але тераз я вас випробуем, яке што ви... Будете вояці. Ну, але добре кукайце, лінгоші, що вам зараз укажем. Хто тото докаже, буде 67 регемент капітан. Оде грабіце тримала, та то ж не тоте косці. Не то ти, косці, староба, староба. Перший раз в животі сам ще заганьбив. Та то вже не то ти, косці, не то ти, косці. Піяку, корхелю, та то не то ти, косці. А є гагор такий, як був, гей же.
skljagalše. Ljedvo na nohoch stoji. Džadiga jedna. Psa mac by se pobila. Ideš domu pijaku jeden. Da toto, co si povedzela, pijaku jeden, toto si prebačim. Ale džadiga jedna, vera nie. Ešči še mi ti odpitaš. No, lem tam nalej, nejše jej zadka papuľa. Však baba tyž z ľudského rodu nemôže piť s furdlem vodu. No, vypij ty za višnico, najšie ci zjíža to ty tvoje obervy. A jaka to? Cholem da kusnačna? Ta pokoštuj, ďablico. Ej, oj, nedobrá robota, si dušu. Staroba už staroba. Kolena predkujú a pety zatkujú. To už nie to te kosti, až nie to te kosti. To tu už druhý, nie to te kosti. Ale Gágor ešte dobrý, hejže? Ojojojojojojojoj, ach dopust, dopust. Však to moja kmotra. Hej, kolena predkujú a pety zatkujú. Ale do karčmy? Bohovica by ho lámala vše trafi. Hyďa, bryďa jedna. Helen! Helen, pateri, tvoj tu! A doma všetko hore nohami robota stojí a oni tu korhelek a gore nalivajú. No. Ty! A co palen čuhy na stole, tuj. Babu! Chlopi, však na co robce? Dajte im chytro vyžrec, po nás donešte sa. Do haňby prinešu. No, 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 len pomaly, babi, však i vy ľudze, nie? Da poprobujce, pošmakujce, doražte vám v hlavoch vyjašní ku ľudskému rozumu pridzece. Hunáci! Rozpolka! Teraz kúkaj, ženo moja pelechata, jaký ja džadiga, bašistovsku! Lítal vtáček po podášek, žima tam, kedy ja še svojej ženy dočekám, dočekám, dočekám še svojej ženy na jeseň, jako padne žoltej lisce, štereseň, štereseň, ešte košar nedaleko a už psi brechajú, frajrečku, bačovečku, sosna prebudzajú, frajrečka, bačovečka, včas ráno vstávala, dokoli by na oblaček na mne zavolala. Vítaj, milý šlajíčku, jak slnce čekala. Budeme še ľubovatý do bílého rána. Išla kmotrička. Išla kmotrička.
Išla k matrička. Išla k matrička, žitko umývá. Išla k matrička, žitko umývá. Za ňu pan poté rečičku trýmá. Za ňu pan poté rečičku trýmá. Požedaj šestre, matričko milá, Bože daj šťastie, matričko milá, Žiže vám dobré žitko umýva, Žiže vám dobré žitko umýva. Ej dobre, dobre, ešte môže byť, Ej dobre, dobre, ešte môže byť, Bože pán Kotér modru poľubí. Môže, môže, čom by nemohol, ale samo perše muši hadanku hadnúc. A jakú? No, pán Kmote. Kmotrička. Hadajce. Kedy dze do poľa, rohy má do dvora. Kedy dze do dvora, rohy má do poľa. No, co to? No, cí dušu. Což to môže byť, no? Keď ide do poľa? Ha? Neznám. Neznáš, kmotre? Však ty z gazdovského rodu. Ah. Tá plúh! Tá plúh, nie! Kmotre, kmotre. No, cí dušu. No, ale či ty teraz moju hadanku uhadneš? No, ulej. Spadla bočka z pújda, nič takého bednára, že by ju popravil. A? Co to? Co to? Bočka z pújda, no? Co to? To vajco, nie? To da jaká hadanka, taká ľahká kmotre. No, si dušu, tá ona mudrejšia, jak ja. Jak to môže byť? Byť baba mudrejšia. Tá to mi nijak neidze do hlavy. Á, či idze, či neidze. Kto mi uhadne? Čomu majú prašatá zavreté oči, keď cicajú? Co? Bo se haľbia, že i mat švina. Ej, chlopi, babi, ešte ja vám nedal hadanku. Ale dobre sluchajce. Tady ja som prišiel, však vy znáce čeho, že by ste mi dali, však vy znáce co. A na to domáca gazdyňa. Keď som ni mala, ta som dávala, ale teraz mám, ta nemôžem dať. Ale môže pán Búh dať, že zaš nebudze mať, ta zaš budze mohla dať. No, co to? Kto toto uhadne? Co to mi hadanka? Však to ešte naša baba dávali hadac. Mať poslala chlopca do sušedy po mlíko. Ale sušeda mlíko nedala, bo od cícka celiatko mala. Celiatku dávala. No, a jak pán Búh dá, že celiatko predá, tá zaž mlíko dá. Jedno krišci dušu skare, keď mi tu všetké také múdre. Všetko známe, ta se vecholem zašpívame. Helenko, a ja se barzo mocno rád mám, ta ti jednu zašpívam. Cigán, hraj! Posa
Cudzince za golbandur, moja mlada pana, či se ne budeš hanbila okopovat sama, či se ne budeš hanbila okopovat sama. Posejemci, koreč žita na višnej prašnici, priduci ho pozožinoc, krivian vešelnici, priduci ho pozožinoc, krivian vešelnici. Posejemci, halvu maku za vašu stodolu, či ty ne budeš panovat za divecku zvolju, či ty ne budeš panovat za divecku zvolju. Popitam ja tvoju švekru i tvojeho švekra, by na tebe pozor dali, že byš ne ucekla, by na tebe pozor dali, že byš ne ucekla. No ta co statečné ľudze, mladým už bolo dosť, už pošli. Ta domu, drična gazdiň, nevyžgíraj zuby, s každým krávy treba pojiť. Hoj, ešte še napoja. Šečku treba na večer rezať. Hej, ešte še nareže. No ta kukajce še, Kriste Bože. Ta same perše, domu korhele. A teraz nie a nie. Ale tato tak s babami. Same perše, joj, nie. A potom ešte, pojoj, jak to dobre. Ej, ta baba len vtedy istá, jak leží mŕtva na deske. Inakši še v nej ani diabol nevyzná. Ticho! Len raz žijeme, nalejeme sebe ešte. Hudáci! Dobrá stvora, ej, keď ju nemám, ta som chora. Ej, ja palienku popijaju, ej, už me bule prestávajú. Ej, ja palienku guľ, ej, pominu mišice môj buľ. Domu, drična gazdiň, ej, nevyžgiruj zuby s gáčim. Ej, keďže budeš vyžgirála, ej, nebudeš še dobre mála. Ej, nepodpíraj gazdiň boky, ej, nezapražíš šerpeň múky. Hoj, nežalujme sebe, chlapi môžu, a my nie? Na zdravíčko, ľuba kmotričko. Na zdravíčko, ľuba kmotričko. Chlapi, poďte. Ktoška musí mať lepší rozum, bo toto naše baby prepijú nám ešte i gače. Opilám še, ledvo stojím, ej, prídzem domu, ta še bojím. Ej, nedobrého ja muža mám, ej, budzem byta, to dobre znám. Ej, nedobrého ja muža mám, ej, budzem byta, to dobre znám. Ha.
Na počátku pán Bůh stvoril nebo a žim, stvoril i člověka, ušujal ho z hliny, vdychnul do něho dušu a byl člověk z duši živý. Lenže jemu nebyla najdena pomoc, která by blízko pri jeho cele stala. A preto pán neba a žemi vybral z jeho pravého boku rebro a z toho stvoril ženu. Z toho stvoril ženu jak pomocnicu, jak pobočnicu a jak robotnicu. A to od počátku stvorenia sveta bolo tak, že žena vše bola podaná a oddaná mužovi. Len jediný raz v roku žena mala verch a muž bol podrobený kapustu deptac. V našem kraju žena nemohla kapustu deptac, bo že bola nečistá. Tá vtedy ten muž bol podrobený, ale že by neurážil svoju herdosť a prvorozenosť, tá še na bezperák žene opil. A najmä ten še opil, co nikda nemal daleko od pohárika. O tým naše staré ľudze še narozprávali veľa, veľa šmišných príhodoch. A jednu takú príhodu vám nebudeme rozprávať teraz, ale vám ju zahráme. Na scéně bočka. Stolek s ucirákom. Kefa, mydlo. Kvítka tá mísa z vodu. Hubeľ na dvoch stolkoch. V ním hlavka kapusty. Misky s piprom, z rašku, bobkovým lístkom, s koprom, soľu. Kameň na kapustu. Denka môžu byť i nemuša. Cetičko. Vidíte? Všetko som už porichtovala. Už som ich hubľala. I tri razy do bočky nasypala. Joj, len, že by som dáco do šveta nezrobila. Bo perší raz sama hubľam. Mm. Vidím, Karolínko, vidím. A hubeľ máš akurátny. No, že mi mlinár z nižného mlina nabrušili. Tá len, že by si sebe na nich ruku neuškulila. Mm. Ah, tu že si šlima chcá. Fúj, Karolínko. Karolínko! No? A ty znáš, jak jednému žena navarila kapusty so šlimakami? Fuj. Ten myšlel, že škvárky. Tady máš piper, rášku, bobkový listy, koper, cebuľa. Na nič si nezapomla. Tá len, že by si veľo cebuli nedávala, bo toho kapusta bar zmekne. Mm. No. A kapusty križalečky, kde máš? Kapusty križalečky? Kde máš? A tam! Kde? Za kapustu. Hej, tu, tu, dva, joj. Znáš, na nižšie liste stuluje, napolníš ich sebe z kašu, mm-hmm. S pošekaným mesom. Jaj, to tvoja nebožka mac furt vareli v kapustce. Mm. Holúbky ich volali. Oh, a jak ja rada holúbky jedla. No, tá hváriš, ty už nasypala? A to dobre robíš, že hubľáš a takoj sypeš. Ja nahubľala, tak zochabela. Kapusta zožalela, načisto zožolkla. Obruče, máš dobre pobité? Mm-hmm. A bočku si zaparila z vracu vodu? Znáš, že by napúčela, necekla. Múky si pošala pod ne. Znáš, keby si na útoru zírka zrobila, cesto tam zajdze, zalepí. No, obruče som sama pobila. Bočku som zaparila, ale múky som zapomla posypať. Znáš, to na dziru na bočku najlepšie tvarohu s cimentom. To zapchá, stvárne, nepuští. Na spodek si poukladala lisej kryžalky.
A vidím, hlubiky dávaš. No také diablučka nemám. I kapusné hlubiky dobré. Dach to má radšej jak jablúčka. Znáš, od hlubikoch juška. Kvašnejšia, fajnejšia. Tá do kapusty najlepšie jablúčka. Gormošky, barátky, aj tá fotky. Ja dávala bocmány, ale môj starý bol zlý, bo še na nich špotal. No a deptača dze máš? Dze je? Tá v kačme, neznáce, cetičko. Tak, Karolínko, vidíš, vidíš. A ja si to špívala. Daj sebe s Korhaľom pokuj, bo češký život budeš pri ním mala. Ach, Bože, ty! Karolínko moja, ja som sa neopil, ja som sa neopil. Ja som sa nebarzopil, lenže by som mohol tú tvoju kapustečku podetať. Ach ty, ty Korheľu Antikristovi, táto moja kapusta. Také loraz celen kapusta z juchu zachránila, boby šebula v tebe palenka lapila. Príde s karčmi, dalej mu kapusty bohožaha peče. Fuj, tá dzeši po takým hnoju pochozil. Škumatý z boganžoch mu vyša. Ach, ty mojo Bože, dopuštenie. Hrýchoch odpuštenie. Ach, tá jagun mi budze to tú kapustu deptať, keďže na nohoch nevláda utrímať. Nebuj se, Karolínko. Nebaj. Nebuj se, oj, podeptať si kapustečku. Oj, podeptať. No nie, Karolku, podeptáš. Podeptám. Ozdaj, Jarmečko, na co sme donešli, nie? Rúcaj zo sebe toto švinstvo. Ríňavcu, kološne vykasuj. Fach, Ježišmarie Jozef svatý drahý. Onúce čarné jak žim, nožiska brudné jak sára. Fach, tak kedyž on toto svoje labiska umýval, však to zdechlina tak nešmerdzí. No gače dolu, hýbaj. Šakše na mne neváž. Šakše čaja, nedivo jedno. Jedno. A vinč ale do vody, na. Ja to peče, peče. Ja ceduškom vypečem pijaku, ale Gagorce nepeče, hejže. Jaj, drape, drape! Ale Gagorce nedrape, hejže! Ty, jaký mi tu kevelný, prekevelný! A laskotný! Ozdaj sa tak laskotám, či co? Ty máš bars, čujne šerco! Čuješ? Ty žalšie si udal, hejže. Tak tu máš, za mojo periny, zahy brudný jak žim. Cože ich dorajbať nemôžem. A sú po mojej maceri. Za mojo kervačné ruky, co na tebe drú. Pijaka. Ich. Mal som ja radši obidva nohy na prach zlámať. Ja som s takýmto bigom do sľubu šla. Joj, midelečko, joj, midelečko. Fajňučko, dobručko. Jaj, fajnúčko, midelúčko, fajnúčko. Iže sebi domu, ja vašu reliu, ucekáš domu. Midelúčko, fajnúčko, midelúčko, dobrúčko. Ta cože še ti stalo? Ozdaj som si v tých pijackých nožiskoch palenku nerozrydzila. Ja vašu dušu, smarkáte! Ideš domu!
Ucekaj se domu, tam ploše! A teraz poď pijaku. Na herbet. Hýbaj. Čekaj, Karolínko. Hýbaj. Čekaj, Karolínko. Ulepše myši. Nedýchaj na mne, Jorgelu. Šmerci ty z gemby, jak z posratej peľuchy. Ale plavi šverzala. Nejoď, Dudeku. Merkuj ze bočka. Do bočky s nožiskami netrafi. Ale do krčmi raz, dva. Šubakom do pohárika. Ale ze bočka. Na uši tam, či nie? Tašak múzem do bočky. Dej z bočky nič. Ehte. No, ša cimbalici vyšatajú, hledaj. Ze bočka, ze bočka. Tak. Tak. Kmotričku. Oj, už dobre. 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 Ach, Ježiš Mária, však mi kapustu vyvráci. No co chlapíš? Depto je na dragulo jedna. Depto. Čampaj. Čampam. Čak čampi máš dobre, ty. Čampaj. Ach, no co s trišníkom robiť? Ščuzil me, starhal. Však u nani do suma zakona to tu kapustu nepodepta. Ty, trímaj še! Ja si tu nebudem za virbu! Kmotrove šada, co robce! No, starý, na ufirtu. No, ceperše, vstávaj. Karolku, však to spoznaš, ne? My si len dobre chceme. Dobre. My se potrímeme. Bríč by ho trímala ísť takú robotu. Kmotre, Jarmečko, Jarmečko! Neboj se. Neboj se, Karolku. Neboj se. Já se nebojím. No, už se nemusíš bát, Karolku, že se vyvracíš. No to teraz už jen deptaj. Deptaj do vůli boské. Deptal starý kapustu a nemal pár zrystustu. Moc neciskal do bočky, duhy se mu rozešli. Moc neciskal do bočky, duhy se mu rozešli. Chce kapusta, kapusta, ta tam hýža nepusta. Jí chce ľudze kapustu, puzece má zryc tlustu. Jí chce ľudze kapustu, puzece má zryc tlustu. Deptal starý kapustu a jemal pár zryc tlustu. Moc neciskal do bočky, duhy še mu rozešli. Moc neciskal do bočky, duhy še mu rozešli. Chce kapusta, kapusta, ta tam hýža nepusta. Jí chce ľudze kapustu, puzece má zryc tlustu. Ty už tak čapeš po vodze. Karolín, no nepoc, bo treba vodu odčerpnať. Karolínko. Šedni sebe, Karolínko. Tak. Karolínko. Ejže, ty ne za to še vyvraca, že si pijany. Ne za to? A je tebe še hlava krúci, hejže. No, karolínko. Keď ja mojeho konia v gapľu poháňam dookola, ta že by šemu hlava nezakrúcila, tam mu vše zaviažem oči. Tak. No. A teraz deptaj, Karolku. Šumne dookola. Už všetci hlavečka nezakrúci, takže nemôže. Karolku, Karolku, poď, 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 ty môj. Daj, chce mi pokoj vyniesť rydnici. Deptaj, Karolku, deptaj. Deptaj, deptaj. Príď by vás trímala. Joj, vy šalenia. Deptaj, Karolku, deptaj. Na vašu dušu, co ja vašu dušu, že by vás guta ulapela, ta oni mi oči zaviazali, že by mi ženu šipali. Karolku, deptaj. Ta co vy sebe myšleli, že ja taký spýtý, že ja... Deptaj, Karolku. Že ja nevidím nič, nečujem, ta ja toto šumne kumové, Karolku, že... A ty, Karolínko,
Ta tyši mi dala oči zaviazac, jak dajakému koňovico v kapľuca a jak dajakému portákovi. Ta znaš, co ja tebe teraz zrobím? Tak kúkaj, co ja si teraz zrobím s tú tvoju kapustu, si spravím. Tak kúkaj to, tu máš, na, tak, tu máš, na, tu máš, tak. Ach, mamičko moja z druhého sveta, tá ja už dneška ten svoj život skončím. Také už má byť, Bože, dopuštenie. Tá najbudze, ale poradne. A teraz už sebe môžeš to tú svoju kapustu deptac, a ja idem švetom.